a tvnoviny.sk sú pripravení. Je jasná, boli sme pripravení aj počas odovzdávania cien o to, kde Markiza bola veľmi úspešná. Dokonca vďaka našim reláciám Lukáš Latinák získal absolútneho ota, ale sú tam ďalší. Ja som si našiel fotku Patrika Hermana, ktorý tu už čaká. Patrik, musím povedať, že Patrik je jeden z mála slušných redaktorov, ktorý si nahráva všetky svoje vstupy na jednu kazetu a keď treba rýchlo ilustráky, tak nie je problém, lebo on to všetko má. Sú tam úžasné veci, napríklad takomu v lampárni uletel i 2000-ky jeho, on nás určite spomína. A prezradím ešte jednu informáciu. Už čoskoro uvidíte, ako Patrik varí v bez servítky. A bola to veľká zábava, ale môžem povedať, že teda zavaril nám poriadne vtedy, lebo vymyslel také veci, že postrihať sa a spraviť z toho výborný diel bolo veľmi ťažké, ale zase naši skvelí režiséri to zvládli. Čiže o chvíľu Patrik aj bez servítky, teraz hotový a v Teleráne. No a čo ešte k tomu dodať? Viac sa dozviete na TV Noviny SK. Ja by som iba dodala v rámci celého Telerána a poprosila by som obrovský poplesk, pretože aj náš Roman Juraško bol nominovaný v prvej trojke a samozrejme my sa všetci z toho tešíme, tak poplesk. Roman nemá, ale budúci rok, kto vie? Ale to vôbec nevadí, každopádne, ale ďakujem len, že ďakujem, veľmi ďakujem, ale hlavne ďakujem našim divákom, že aj Teleránu takouto formou prejavili záujem, skutočne veľmi si to vážim a veľmi si to vážime aj u nás v Teleráne, takže ešte raz veľmi pekne ďakujem za všetky hlasy, ktoré som dostal, alebo sme dostali. Si dostal. Ale každopádne, víťaz môže byť len jeden a ja som veľmi rád, že práve v mojej kategórii, keď tak môžem povedať, je to Paťo. Blahoželám ti, Patrik. Ďakujem. Úplne perfektne. Ratujeme. Samozrejme, Zlatica je ťažký super, pretože je to Ďakujem. Ťažký profesionál. Predpokladám, že Zlatka zase na budúci rok. Ježišma. Peťo Varinský, Deto, blahoželám. Najlepší športovec alebo športový redaktor na Slovensku a moderátor športového spravodajstva. Paťo, ešte raz, blahoželám skutočne. O to je v dobrých rukách, myslím, páni. Nech sa... To je áno, ale už to máte nejakú... Poznáte to, je tu podpísané niekde, alebo... Či to je len tak všeobecne? To tak ako... Čiže keby ste si to vymenili, tak... To nevadí, ešte si to strážim. Dobre, tak si to potom nechajte vygravírovať alebo niečo podobné. No chlapi. Tak, prvé pocity, hlavne ty, Patrik, pretože ty si stále bol na druhom mieste. A už si sa s tým druhým miestom... Večný nominant. Ty si tak povedal, že no tak nevadí. Ja čakám, že to niekto možno aj s kolegou novinárov spočíta, lebo v podstate neviem, myslím, že Tom ako anketa Markízy začala tiež niekde hneď počiatkom našej televízie a v podstate potom vlastne bývali každý rok dve ankety o to a tom. A väčšinou som sa vždy dostal do tej najúžšej nominácie, ale nikdy som sa teda nedostal na to prvé miesto, takže vlastne tých nominácií som vždy tak prišiel a som tak sa tešil aj z úspechu kolegov a tej našej televízie, ale nikdy som nemyslel, že raz vystúpim a pôjdem si pre sošku. Takže po tých 14 rokoch to bolo naozaj pre mňa taký šok a prekvapenie. Hlavne budeme tých divákov, ktorí, viete, ako posielali stále hlasy, oni stále verili, ako nezabalili to, že ježiš, tak toto teda to sa nepodarí nikdy. Oni stále verili, že raz sa to podarí a podarilo sa to teraz, takže ja som naozaj veľmi vďačný všetkým tým divákom. Bolo to prekvapenie, nečakal som to. Ako som hovoril, Zlatka je vynikajúci profesionál, vieš, takže je to skutočne veľká konkurencia, ale tento rok si teda víťazom ty, takže úplne super, blahoželáme. No ty. Peťo, ty si relatívne taký nováčik a všetci boli z toho prekvapení, aj ty a dokonca aj tie dva mikrofóny boli prekvapené. Si celkom vtipne zareagoval, to sa nám veľmi páčilo. Áno, a ja som rád, že... Čakáš, ako zareaguje to publikum a prišiel ten taký nejaký ten potlesk a nejaký smiech, tak mi odľahlo a potom to bolo. Aký si mal pocit? No, čo to ma zaujímalo? Ty si čakáš, že to bude opäť konkurencia, predpokladám? Áno, už tak tie predchádzajúce roky tomu tak nasvedčovali. Lebo je jediná žena, tak... Áno, už som rozmyslel, že či zmením farbu vlasov alebo pohlavie. Ale tak ten tvoj úsmev zase na druhej strane stojí za to a ocenili to aj diváci, možno aj diváčky a toho Ota si získal. Uh-huh. Takže samozrejme my ti gratulujeme. Ja keď Peťa vidím vždycky, tak ja si spomeniem na tvoje začiatky. Pamätáš si ešte tvoje úplne prvé vysielanie, keď si niečo hovoril, že a toto sa stalo a potom ti vypadol text a tak ďalej. Tam chýbala bodka, vieš, tam v čítačke chýbala bodka, tak som zaimprovizoval, že poďme ďalej, len tam to sloveso, tak bolo bez slovesa. Ale že to je milé, každý má určite takýto nejaký s prepáčením kiks, ale to sa ešte možno porozprávať, možno aj Paťov prvý kiks, alebo o tom, ako si vlastne Paťo pamätá svoje prvé vysielanie. My sa ideme venovať horoskopom, pretože potom sa opäť vrátime k ocenení. Chlapi, to sme vás len zahrie.
zahriali, aby ste si nemysleli. Dobre. Dajte si niečo na pitie, pokiaľ vám vyschlo. Poposilujte, lebo skutočne ten Otto sám o sebe je mimoriadne ťažký. Ďakujeme. Si sa prihlásil. No, povedzte, ako to teraz, akože deň po Otovi, hej, alebo už dva dni? Už dva dni, no. Už dva dni po Otovi, čo? Váš život sa mňa zmenil. Pre mňa bolo prekvapením, že ja som vytiahol dnes zo schránky list a na tom liste, ktorý bol odoslaný vo štvrtok, mi kamarát Maroš, Maroša srdečne pozdravujeme, napísal: vážený pán, víťaz Otto 2010, Patrik Herman, a adresa, takže ja mám také zvláštne podozrenie, že niektorí moji známi sú, majú nejaké diplomatické vzťahy s vešticami, lebo on už to nejakým spôsobom vedel a ja, nikto mi nič nepovedal, hej. Ja som ešte aj prišiel na priamy prenos autom, takže vlastne žiadny prípitok ani žiadna oslava nehrozila, lebo teda samozrejme som sa musel aj odšoférovať nejakým spôsobom naspäť, takže tak mňa to naozaj teda tak prekvapilo, aby teda ľudia vedeli, že naozaj toto ľudia nevedia. Predpokladám, to zaskočilo obidvoch. Teba, Peťo? Ja som ešte stále zaskočený. Takže nič nepovieš. Našťastie tento týždeň nemusím moderovať. No ale dobré, chlapi, nehrozí, že by vám niekto zatelefonoval. Chlapi, prúser, hrozná chyba sa stala, to sa nestane. Po vašom prípade je to samozrejme v správnych rukách, ešte raz to musíme teraz opakovať. Ako to býva, ale tak príhovor ste si pripravili? Asi nie, keď ste teda boli nevedeli. Nepripravení, no. Ja kedy si možno pred tými 12, 13 rokmi som si možno niečo pripravil. To už keď nejakým spôsobom už som... Od vtedy si to aktualizoval, alebo to bola tá verzia spred tých 12 rokov? Toto už bolo, to bola naozaj čistá improvizácia. Ja som to musel rozdýchať, vlastne koľko som na to mal, ani nie 10-15 krokov a nejakých 8 sekúnd na to, aby si človek vôbec premyslel. Hrozne som sa bál, aby som na niekoho nezabudol, tak ak som zabudol niekomu poďakovať, tak určite to nebol zámer, bol to len stres, jednoducho. Viete, čo ma zaujíma, chalani? Že čo si myslíte, že čo zaujalo teda divákov, že práve vám posílali hlasy, Peťo? A mňa to zaujíma. Myslíš si, že tvoj úsmev, alebo ako si na sebe pracoval, že proste je to tu, je to doma? Tak pracovali sme určite, tak určite, ako hovoria naši hokejisti na každú otázku. Áno. Pracuješ na sebe, vždy je čo zlepšovať, vždy môžeš pridať buď nejaké gesto, nejaký výraz tváre. Môžeš sa hrať s intonáciou, môžeš sa hrať so skladbou vety, môžeš to zjednodušovať, takže celý... Počas každého roka sme niečo pridávali, niečo sme vylepšovali a už... A niečo odstráňovali, čo nebolo teda dobré. Tam niečo odstráňovali. A tebe čo napríklad vyčítali na začiatku? Čo si mal taký pocit, že toto musím na tom popracovať? Tak ja som sa musel najprv naučiť rozprávať, tak aby mi aj bolo rozumieť, aby som aj nejaký znelý hlas pridal, vieš. Ale však máš, ty si taký sošný, dobrý hlasom zo všetkých. Máš, ale nepoužívaš. Ja si našiel tú ďalšiu dimenziu svoju. Toto som aj ja mal prvo napríklad na začiatku, že som veľmi rýchlo rozprával, museli ma spomaliť. Ja neviem prečo, možno, že naozaj mi to chceli tí diváci dopriať, teraz sa v novinách objavili, ma v novinári manipulovali do takej situácie, že odchádzam z televízie. Aha. Ja som hovoril, že v podstate 15 rokov, že človek už tak chce mať to svoje súkromie a teda naozaj oni už teraz píšu, teraz som si všimol niektoré články, že už odchádzam, tak ale zase na druhej strane ten dovetok tam zabudli uviesť, že tá soška si niečo znamená, niečo mi tí diváci chceli naznačiť a istým spôsobom zavezuje, takže budem sa snažiť znova tým ľuďom ďalej pomáhať. Do ďalších rokov, chlapi. Držíme, aby ste mali tie okuliare, čo hovoril pán Latinák, tak ešte aj toho druhého Otta. Takže gratulujeme ešte raz, chlapci. Sme radi, že ste prišli k nám do Tolerána sa o víťazstvo teda podeliť. Áno, blahoželáme aj ďalším našim markizákom, ktorí si odnesli. Aj vám, tebe gratulujeme. A vám všetkým, skutočne ďakujeme veľmi pekne. A vám všetkým krásny deň prajeme. Pekné ráno prajeme.